Žena je ako kniha napísaná v hebrejčine a brajlovým písmom. Tomu vôbec nerozumiem. Ale keď budeš pri čítaní používať prsty, otvorí sa ti a bude sa vám to čítanie určite obom veľmi páčiť. Počúvaj, mám pre teba lekciu životnú, sadni si. Vieš, chlapce, že nie je celkom ako kniha, stará väzba zložitá, napísaná v hebrejčine, zvláštny smer, správa doľava, brajlovo písmo na každej strane, bodky vystupujú voň. Nerozumieš tomu vôbec, si stratený, hľadáš zmysel tam, kde nie je. Keď budeš tie prsty používať správne, keď budeš tie prsty používať správne, volí sa ti, bude sa vám to čítanie páčiť. Na novom sa to bude páčiť, keď tie prsty pôjdu správne. Prsty pôjdu správne. Netláč, neprechádzaj po povrchu, si ten papier horúci, mokrý atramenci, farby dlane, špinavé ruky, čistý úmysel, už sa dnes znaky na spamäť, naspäť na začiatok, listuj pomaly, nelistuj rýchlo, pridaj ten pôžky, povie teraz. Teraz je ten čas. Keď budeš tie prsty používať správne, keď budeš tie prsty používať správne, volí sa ti, bude sa vám to čítanie páčiť. Na novom sa to bude páčiť, keď tie prsty pôjdu správne, prsty pôjdu správne. Nestačí len pozerať, musíš to precítiť, musíš to pochopiť, musíš to prečítať, zatvor oči a vnímaj dotyk. Bude to jasno, bude to príbeh najlepší a ty si kedy čítal. Kapitola 3 nekončí, degraduje prudko, tvoja ruka vie presne kam ísť. Bez mapy, bez svetla, hebrejčina ti zrazu dáva zmysel. Slova kriča, slova stonajú, dopísal si poslednú vetu, ale chceš to znova od začiatku. Keď budeš tie prsty používať správne, keď budeš tie prsty používať správne, volí sa ti, bude sa vám to čítanie páčiť. Na novom sa to bude páčiť, keď tie prsty pôjdu správne.